to teoreticky možné, že jestli porazíme ty Orde Samurai, nebo jak se jmenou, tak je to mix, jako... Holy Jesus! What is that? What the fuck is that? Ahoj Míšo, Míšo, gratuluju, teda bohužel se to nevyšlo, já jsem... Já jsem tu hru oveľa lepší ako domácí hráči a mám pohľad na tú hru oveľa lepšiu a zvládam oveľa lepšie prijímať informácie, či už o súperoch, o mojich teammatech. Úplná pohoda, tohle bol hodne zajímavý pohyb od Guardiana. 100% áno. I'm not gonna kill you. Wait. You know what? Yes, I am.